Je koniec pracovného týždňa a pred víkendom ešte aktuálne správy. Prezident Alexander Vučić vyhlásil v súvislosti so správou Európskej komisie, že naša krajina je ochotná vykonať veľa preto, aby zlepšila to, čo je v spomenutej správe označené ako nie je celkom dobré. Pokiaľ ide o médiá, prezident tvrdí, že sa dosť urobilo a že štát promptne reaguje na hrozby alebo urážky novinárov. Podčiarkol dôležitosť rešpektovania novinárskej profesie a prízvukoval, že u nás novinárov nevraždia. Keď ide o pripomienky týkajúce sa súdnictva, prezident Vučić je presvedčený, že problém nespočíva v nezávislosti, ale v účinnosti, no štát je ochotný spolupracovať s Európskou úniou, aby aj túto zložku napravil. Koronavírus. V Srbsku za posledných 24 hodín bolo testovaných 6933 ľudí, z nich 173 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je v našej krajine s touto diagnózou celkovo 301 pacientov. Keď ide konkrétne o Starú Pazovu, všetky tri COVID ambulancie v našej obci denne navštívi okolo 35 pacientov kvôli symptómom alebo testovaniu, čo je niekoľkonásobne nižší počet oproti mesiacu júl, kedy sa tu denne hlásilo aj okolo 120 ľudí. Denne podstúpi sérologické testy 10 až 15 pacientov a priemerne u dvoch pacientov sa potvrdia tzv. Staré protilátky, čo znamená, že pacienti pred niekoľkými týždňami prekonali koronavírus a ani o tom nemuseli vedieť. Za posledné dva týždne v našej obci nie sú registrovaní žiadni novonakazení pacienti. Čo sa týka očkovania proti sezónnej chrípke, všetkých 2500 vakcín bolo rozdelených medzi vybraných lekárov, ktorí ich ďalej distribuovali podľa priorít. Ak bude potreba, zabezpečia sa aj ďalšie dávky očkovacích látok. Chrípka medzi deťmi zatiaľ nie je rozšírená, registrované sú len v niekoľkých prípadoch dýchacie ťažkosti s mierne zvýšenou teplotou, čo je pre toto ročné obdobie častý zjav. Pri príležitosti Medzinárodného dňa žien na vidieku minister práce Zoran Ďurďevič navštívil dnes Združenie žien Mimoza v Nových Bánovciach, kde ho privítal okrem iných aj predseda obce Stará Pazova Ďurďe Radinovič. Minister na tomto stretnutí vyhlásil, že posilnenie právomoci žien je veľmi dôležitým segmentom v rámci práce jeho ministerstva a preto dnes navštívil ženy, ktoré žijú a pracujú na vidieku, aby ich podporil. Oznámil, že sa pripravuje zákon o sociálnom podnikaní, ktorý je najlepším spôsobom boja proti diskriminácii a v boji za rodovú rovnosť. Predseda obce Stará Pazova Ďurďe Radinovič povedal, že na tomto území je aktívnych 10 združení žien, ktorým lokálna samospráva pomáha a že obec je dobrým príkladom pre okolie vzhľadom na to, že veľký počet žien sa venuje podnikaniu alebo sú na vedúcich pozíciách, a to aj v samotnej lokálnej samospráve. Členky združenia žien Mimoza sa pri tejto príležitosti predstavili svojimi ručnými prácami a domácimi výrobkami. Po dlhšej pauze, ktorú spôsobila epidemiologická situácia v krajine, zajtra 10. októbra sa o 20. hodine v divadle v Starej Pazove bude hrať predstavenie Všetko o ženách. Divadelná hra vznikla na motívy textu Mira Gavrana, režisérsky sa jej ujal Alexander Bako a na divadelných doskách sa predstavia tri herečky. Vstupenky sa môžu zakúpiť v pokladni divadla každý pracovný deň od 10. do 19. hodiny a stoja 250 dinárov. Zo strediska kultúry upozorňujú návštevníkov, že kvôli dodržiavaniu predpísaných opatrení je vstup povolený len s ochranným rúškom. Pre zaujímavosť spomenieme, že dnes je Svetový deň pošty. V tento deň v roku 1874 podpísali v Berne predstavitelia 22 poštových správ sveta dohovor o obecnej jednote poštárskej a tým vznikla dnešná Svetová poštová únia. A oslavujeme aj Svetový deň vajec, a to od roku 1996. Cieľom je pripomenúť širokej verejnosti hodnotu a význam konzumácie vaječných produktov. Ženská volejbalová kadetská reprezentácia Srbska sa neprebojovala do finále majstrovstiev Európy, ktoré sa konajú v Podgorici. Prehrali so súperkami z Turecka 1-3 po setoch, aj keď začali výborne 1-0, no pri veľký počet chýb našich hráčok využili turecké volejbalistky vo svoj prospech. Naše dievčatá, ktoré sprevádza tréner Jovo Cákovič, bojujú dnes s Taliankami o bronzovú medailu.
V 12. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Dunaj ako domáci privíta na svojom teréne družstvo Tisíc Adorianu. O mladina si na svojom teréne zahrá proti futbalistom z Bečeja 1918 a jednota bude hosťovať v Bačkej Palanke, kde si zahrá so Starým Gradom. V 10. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v sobotu sa v Novom Sade stretne s klubom s rovnakým menom Radničky a v nedeľu Podunavac v Belegiši privíta Index z Nového Sadu. Sremac vo Vojke bude hrať s Červenou hviezdou a Jadran bude hosťovať v Dolnom Tovarniku, kde si zahrá so Slobodou, ktorá je lídrom v tabuľke. Víkend bude príjemný, počasie polooblačné, v sobotu viac oblakov, menej slnka, teploty od 11 do 20 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. V nedeľu viac slnečných lúčov, len zriedkavé oblačné intervaly, ale teplota bude trochu nižšia od 11 do 15 stupňov. Vietor rovnako slabý, premenlivý. A na záver ešte pripomíname, kto počas týchto dní oslavuje meniny. Dnes sú to Silas a Anastázia, zajtra opäť dvojica, Gedeon a Slavomíra a v nedeľu oslavuje meninová dvojica Zvonimír a Zvonimíra. Všetkým želáme krásny víkend. Ostaňte naďalej s naším vysielaním.